chcem skloniť pred tým, že sa viete zísť po 50 rokov, je to obdivuhodné. Je mi skutočne cťou, pretože pred tými 10 rokmi, aj teda s nebohým Mirom, som bol účastný vašej stretávky a chcem vás teda privítať na pôde našej školy a preto si dovolím vás znova osloviť, vážení spolužiaci. Niekoľko slov o škole, ja vás skutočne nebudem dlho nejako zdržovať, pretože máte svoj program. Škola založená v roku 1952, absolventov niekoľko, skoro sa to už blíži k číslu 10 tisíc. Ja už som tu len teda tých 30 rokov a v súčasnosti. Škola sme, čo sa týka počtom žiakov, druhá najväčšia stavebná priemyslovka po Žiline, čo sa týka možnosťou štúdia ako prvá, kde ponúkame možnosti štúdia v odbore geodézia, v odbore staviteľstvo, pozemné stavby, rekonštrukcie stavieb, interiérová tvorba, technické zariadenie budov, vnútorný dizajn, takže ešte nikdy sme v súčasnosti, ani predtým sme neklesli pod 20 tried, v súčasnosti máme 480 žiakov. Čo zaželať vám? Pevné zdravie, to potrebujeme všetci v takom či onakom veku. Chcem vám zaželať, aby ste sa stretávali už častejšie, lebo už to nie je žiadna sranda. Ja vám želám krásny deň, krásny večer a dúfam, že dovidenia. Ja by som len toľko chcel povedať, že sme radi. Videli sme Alma Mater, pán riaditeľ bol strašne šťastný, že takáto sešlosť sa našla, že veľmi málo už tých absolventov v takom veku, jak sme myslím, skrátka, že sme taká raritná trieda, ale ja si myslím, že sme fakt v triede vychádzali dobre. Boli sme taká spoločnosť, všelijaká, pomiešaná, ale nakoniec sme to všetko utriasli a boli sme dobrá spoločnosť. Čo iné povedať? Ja si len prajem jednu vec, aby sme boli zdraví. Druhá vec, aby sme na tejto stretávke sa dobre vedeli porozprávať, ale to je, ako pred 5 rokmi hovorím znova. Nehovorme o nemociach, lebo každý z nás je zdravý. Jednu vec, ďalšiu, nehovorme o politike, lebo každý môže byť iný a ľudia sa povadia. Hovorme o nejakých krásnych zážitkoch zo školy, hovorme o tom, čo sme zažili za to obdobie. Sme tu sami, môžeme sedieť, môžete ísť na terasu, môžete, proste tu ste. Kto chce byť ubytovaný, môže si vypiť, ubytovanie má gratis. Vyspať sa môže ráno, môže odísť, keď tu máte auta, náhodou by ste si vypili. Nie je problém, máme voľný vypiť. Čiže nič, tomu už povedal, len pripíme si na naše stretnutie, na zdravie.